fyzik môjho života! Poď si ma prestať capať po zadku, lebo to schytáš! Upokoj sa, dobre? Ja som ťa necapal, ja som ťa len tak pridržal, aby si nespadla. Toto má byť vďaka za moju ochotu? S trpaslíkmi nechodím. Dobre, kľud, no. Ale kebyže kávička, tak budem vedľa, dobre? Ty sviniar jeden, ako rýchlo si za mňa našiel náhradu. Ale veď ja s ňou nič nemám. Ja ti už nič neuverím. A aby bolo jasné, nerozišiel si sa ty so mnou, ale ja s tebou. Aha, dobre, dobre, ale už prosím ťa, prestaň kričať. Tak Jako, všetko v poriadku? Hej. Ani náhodou. V poriadku to bude, až keď mi zaplatíte. Zaplatíte? Jak zaplatíte, veď? Akože zaplatíte? Sergej hovoril, že to bude zadarmo. No. A okrem toho, veď my ani nemáme rozpočet na muziku. No to sme pokojne mohli pustiť CDčko. Zadarmo by to bolo, keby som s ním chodila. Ale keďže sme sa rozišli, tak mi musíte zaplatiť. No, to je výborné. To si sa s ňou nemohol rozísť neskôr. Teraz jej budeme musieť zaplatiť z predaja kalendárov a koláčikov. No, ale aj tak, veď si odspievala ledva dve strofy. A ako som mohla dospievať, keď si tí dvaja rovno predo mnou rozohrali erotickú predohru? Môžem ti povedať, že práve teraz si zrujnoval náš dobrovoľný hasičský zbor. Dobre, dobre, tak ja to zaplatím. Ale už nech je koniec. Nech sa páči, toto by ti malo stačiť. Si odporný. A ešte aj chudobný. Dobre, že som sa s tebou rozišla. Nedám ešte. Pekne. Ty, Krišo.